Zvestoval on, Pane, veci neslýchané. Vravel v Božom mene, reči utešené. Pre celý hriešny svet. Zdravás, buď Mária, prekrásna Lalia. Zdravás, svätá Panna. Bohom požehnaná. Si medzi ženami. Vidiac archaniela. Preľakla sa celá. Panna pozdravená. Veľmi zadivená. Stála tu pokorne. Aniel ju pozdravil. Pán Boh ťa vyvolil. Počneš Jezu Krista a porodíš čistá Syna Najvyššieho, ktorému Pán Boh dá trón kráľa Dávida. A kráľovať bude v celom svojom ľude, ktorý ho miluje. Vtedy pozdravená, od Boha zvolená, vraví odovzdane, nech sa mi tak stane, podľa tvojho slova.